Ahojte, dnes vám poviem 3 spôsoby, ako použiť Andrejne masku na vlasy. Prvý klasický najjednoduchší spôsob je maska po umývaní, čiže po šamponovaní. Keď si dôkladne zmiete vaše vlasy, tak už len do dĺžok nanesiete 2-3 pumpičky medzi dlane, rozotriete a rovnomerne vmačkáte do vašich dĺžok. Môžete nechať pôsobiť 3 až 5 minút. Druhý spôsob je intenzívnejšia maska na vlasy, ktorú si dáte pred vašim umývaním, čiže pred šamponovaním. Opäť si medzi dlaňami rozotriete vlasovú masku, ale teraz môžete použiť naozaj väčšie množstvo, tak aby sa poriadne vpila do vašich vlasov. Jemne ich predtým navlhčíte, nanesiete po celej dĺžke vašich vlasov, kľudne môžete ísť aj viac k pokožke, zabalíte do fólie a necháte hodinku pôsobiť. Potom dôkladne 2-krát zmiete šampónom. Následne si už teda masku potom nedávate. A tretí spôsob ako ingrediencia do nejakého vlasového zábalu. Čiže pokiaľ si robíte nejaký medový, avokádový alebo batatový zábal domáci, alebo taktiež z nejakých možno ajurvedských byliniek ako amla, bringaraj, shikakai, inak masky nájdete na mojej web stránke Andrejne v blogoch, tak pridáte pár lyžíc masky, zamiešate a opäť dáte vlastne na vlasy pred umývaním na 1 hodinku. Verím, že tieto spôsoby použitia masky si osvojíte a budete cítiť i hneď veľkú zmenu, pretože tie vlasy ostanú mäkšie, vyživenejšie, lesklejšie. Pre viac tipov ma sleduj na Andrejne. 1 maska, 3 spôsoby použitia. Takže ktorý z nich vyskúšaš ako prvý?